Seriál Som mama, ktorého druhú sériu aktuálne sledujete na našich obrazovkách, si získal fanúšikov aj medzi mužmi. Tí teraz píšu správy hlavnej hrdinke Kristíne Tormovej. Ty máš asi veľmi dobré reakcie na Som mama, že? No, v princípe aj áno. Áno, jednoznačne je ich viac pozitívnych ako negatívnych, čo by som povedala, že v dnešnom internetovom svete, odkiaľ sa tie reakcie berú najčastejšie, také nevídané. Takže áno, veľmi si to vážime, uvedomujeme si to a ďakujeme. To, že si seriál obľúbili ženy, teda matky, sa asi čakať dalo. Ale že ho budú priam so závislosťou na ňom sledovať aj muži, to už je celkom prekvapivý fakt. Hej, z toho som ja veľmi tiež prekvapená, že muži sledujú Som mama, lebo akože v prvom pláne to nie je cieľovka, ale väčšinou tie mami majú aj nejakých partnerov, s ktorými urobili tie deti, takže v podstate, keď to takto vezmeš, tak áno, je to aj u mužov, nedajú sa z toho úplne vyškrtnúť. A som rada, že sa v tom našli. A tak sa aj na sociálnej sieti začali množiť správy aj od drsnejšieho pohlavia. Pozvania na kávu to ale neboli. Píšu, že bože, úplne ste jak tá moja, alebo že táto postava je úplne ako tá moja žena, alebo teda matka mojich detí, takže je to veľmi vtipné, že presne takto sa chovajú tie deti. Takže som veľmi rada, že sa v tom našli aj oni. Ale paradoxne aj moje knižky čítali muži, čo mi píšu. A tiež je to také zvláštne, že vôbec som ani neplánovala, že by ich to niek malo zasiahnuť a vidíš, stalo sa. Tieto účinky si na svojich polovičkách môžete otestovať už pri najnovšej časti seriálu Som mama. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.